Názov: Tajomstvo a skáza objektu 505. Podzemné peklo. Želiava, úvod, atmosférický a napínavý nástup. Vstúpiť na toto miesto znamená nechať okolitý svet za sebou a čeliť absolútnej tme. Letecká základňa Želiava v Chorvátsku, známa pod prísne tajným kódovým označením Objekat 505. Jeden z najväčších, najdrahších a najfascinujúcejších podzemných komplexov v celej Európe, ukrytý hlboko v útrobách masívu hory Plieševica. Bolo to inžinierské monštrum. Miesto, kde stíhačky MiG-21 po pristátí mizli priamo v skale cez vchody vyrezané do presnej siluety lietadla. Celý komplex bol navrhnutý tak, aby prežil priamy zásah atómovou bombou a dokázal autonómne fungovať dlhé týždne. História a skaza, ako vzniklo podzemné bludisko. V roku 1992 sa však osud tejto miliardovej základne spečatil. Počas krvavého rozpadu Juhoslávie sa ustupujúca armáda rozhodla, že toto strategické eso nesmie padnúť do rúk nikomu inému. Do tunelov bolo navlečených vyše 56 tón masívnych výbušnín. Následná explózia otriasla celým regiónom. Obrovská deštrukcia premenila technologický zázrak na hromady skál, skrúteného železa a spáleného betónu. Dým z útrob hory stúpal nepretržite 6 mesiacov. Zanechal za sebou kilometre zničených chodieb a neprebádaných blokov, ktoré sú dodnes odrezané masívnymi závalmi, zóna extrémneho rizika. Už to nie je obyčajná prechádzka. Dnes toto miesto láka dobrodruhov z celého sveta, no realita vnútri je extrémne nebezpečná. Pohyb v týchto útrobách už dávno nie je obyčajná prechádzka alebo dobrodružný výlet. Je to zóna čistého prežitia, kde bežné oblečenie alebo základná výbava nemajú žiadnu šancu. Toto prostredie neodpúšťa ani najmenšiu chybu a s každým krokom do neznáma riskujete život. Na čo všetko si tu treba dávať pozor? Narušená statika. Sila výbuchov brutálne popraskala celú skalu a betónové klenby. Kedykoľvek bez akéhokoľvek varovania sa môžu zosunúť tony kameňa priamo na hlavu. Preliezanie závalov do hĺbších chodieb je čistá ruská ruleta. Skryté míny a munícia. Okolie základne na hraniciach Chorvátska a Bosny patrí medzi najnebezpečnejšie mínové polia v Európe. Nevybuchnuté míny a zabudnutá munícia sa však kvôli pohybom vojsk môžu nachádzať aj hlboko vnútri v sutinách. Hlboké otvorené šachty. V podlahe tunelov zrazu zývajú obrovské, desiatky metrov hlboké vertikálne vetracie a únikové šachty. Bez masívneho svetelného výkonu sú v absolútnej tme nevisible. Jeden chybný krok znamená istú smrť. Profesionálna webava, obyčajné veci ťa nezachránia. Ak chce človek v tomto podzemnom pekle skutočne prežiť a postúpiť hlbšie, musí disponovať profesionálnym vybavením na úrovni banských záchranárov alebo špeciálnych armádnych zložiek. Obyčajný respirátor z drogérie je tu úplne zbytočný, nezachytí neviditeľné hrozby ukryté v prachu a vzduchu. Skutočne profesionálna výbava do tohto komplexu musí obsahovať izolačný dýchací prístroj s kyslíkovou fľašou. Pri výbuchoch zhoreli kilometre káblov, paliva a nebezpečných chemikálií. Prach v chodbách je nasýtený karcinogénnym azbestom a vysokotoxickými PCB látkami. V hlbokých, neodvetraných chodbách navyše kyslík často úplne chýba. Vlastná kyslíková fľaša a uzavretý obeh vzduchu sú preto absolútnou nutnosťou. Viacplynový detektor. Profesionálny senzor na neustále meranie koncentrácie nebezpečných a výbušných plynov ako oxid uhoľnatý či metán, v reálnom čase dozimeter Čekskiaska Geigerov počítač. Vo vetracích systémoch bývalých vojenských bunkrov sa používali ionizačné hlásiče požiaru obsahujúce radioaktívne izotopy. Keďže sú dnes rozbité v sutinách, hrozí riziko vdýchnutia radioaktívneho prachu. Dozimeter je jediná šanca, ako toto neviditeľné riziko odhaliť. Taktická prilba a zosilnená obuv, ochrana hlavy pred padajúcimi úlomkami betónu a pevná, protišmiková obuv odolná voči prepichnutiu ostrým armádnym železom, vysokovýkonné primárne a záložné LED reflektory, systém nezávislých svetiel s obrovskou svietivosťou a záložnými zdrojmi,
ktoré dokážu kompletne pretnúť čiernotu podzemia